Je mi to úplne jedno, či vám volá čo vadí, nevadí. Či mám tanec naopak, alebo no, nemám. Či sa najete, nenajete. Táto večera sa nezačína úplne dobre. Ja mám od Peťa veľké očakávania. Tebe som dala si najmenej, lebo som možno najmenej sympatická. Ja som zver, ja som divočina. Žere to ako prasa, s prepáčením. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.